S manželom sme si dlho prijali dieťa. Roky snaženia však neprinášali výsledky a tak sme sa rozhodli pre adopciu. Keď nám zavolali z agentúry, že majú 2 sestričky, ktoré nikto nechce, neváhali sme. Hneď na prvý pohľad boli zvláštne. Bledá pokožka ako porcelán, vlasy strieborné a oči neprirodzene sivé, ako by sa v nich zrkadlila búrka. Volali sa Liana a Lilith. Prvé dni boli tiché. Neplakali, nesmiali sa, len sedeli a sledovali nás tým svojím prázdnym pohľadom. V noci sme počuli, ako chodia po dome, ich šepoty v jazyku, ktorý sme nedokázali rozpoznať. Jedného rána sme našli veci premiestnené, kríže na stenách otočené hore nohami a na stene nad ich posteľami zvláštne symboly nakreslené krvou. Myslela som si, že si ublížili, ale na ich pokožke nebola jediná rana. Len sa usmievali. Ten úsmev bol desivý. Jedného dňa som ich našla v izbe, ako sa držia za ruky a dookola si opakujú: otvorte bránu, pustite ich. Začali sa diať veci, ktoré sme si nedokázali vysvetliť. Fotky v dome sa samé obrátili smerom k stene. Kvety vedli, keď okolo nich prešli. Raz som manžela našla stáť v kúpeľni, neschopného pohybu. Oči mal vytreštené a šepkal: oni nás nikdy neopustia. A potom prišla noc, keď zmizli, bez stopy. Mysleli sme si, že je koniec. Až do večera, keď sme v ich izbe objavili malé dvierka pod posteľou. Dvierka, ktoré tam predtým neboli. Sú malé, ledva na detské telá a každú noc sa pootvoria o kúsok viac. Počujeme odtiaľ chichotanie, škrabanie a tiché kroky, ktoré sa blížia. Včera v noci som nabrala odvahu a nakúkla dnu. A uvidela som seba. Sivé oči, bledá pokožka a úškrn, ktorý nebol môj. Dnes večer sú dvierka úplne otvorené. A ja viem, že to iné ja práve vstupuje do nášho sveta. Alebo možno ja vstupujem do ich.